Ahojte, vás Kjugendi. Vás ještě a.k.a. londýnský vás Kjugend. Dneska speciální vlog, protože tento rok se chýlí pomalý ku koncu a o pár dní už budu v Janoce. Tak jsem vám chcel popřát všetkým vás Kjugendom, ani vás Kjugendom, prostě všetkým fanoušikům veselé Vianoce a šťastný nový rok, abyste z vianočné sviatky strávili v kruhu blízkých a abyste si vážili svojich blízkých predovšetkým. Viem, o čom hovorím, protože nikdy neviete, kedy niekoho môžete stratiť zo svojich blízkych. Alebo kedy môže niekto z vašich blízkych ochorieť. Žiaľ, moja sesternica má iba 24 rokov a bol jej zistený nádor na príduškách. Snaď sa z toho ešte dostane, možno je ešte nejaká šanca. Tak práve preto hovorím, hlavne teraz na Vianoce, vážte si svojich blízkych. Majte sa radi a želám vám všetko dobré. Hlásim sa z Malaciek. Takže som vymenil Londýn za Malackých, tak to vyzerá momentálne. Za mnou tu máte možnosť vidieť suchu Milana Rastislava Štefánika. Je to veľká osobnosť československá. Milan Rastislav Štefánik sa narodil v roku 1880 v Košariskách a zomrel v Ivanke pri Dunaji v roku 1919. Bol to vojenský letec, fotograf, aj astronóm a podielal sa vlastne na založení Československa spolu s Tomášom Garrigou Masarykom a Eduardom Benešom. A dokonca bol aj podpredsedom Národnej rady Československa. Takže veľmi dôležitá osobnosť, čo sa týka československej histórie. Pozrite sa, krásne niečo. A Kjugendi. Takže ideme ešte do Bratislavy. Možno sa podívame na Bratislavský hrad. A jednoznačne vám želám, aby boli tieto Vianoce pre vás čo najkrajšie. Hlavne si vážte svojich blízkych, vážte si svojich priateľov, pretože naozaj neviete, kedy a čo a komu sa môže čo stáť. Takže ideme do Bratislavy ešte. Nádherná. A trošku si tu užijeme tento výhľad, pretože je to
môj posledný výstup k Bratislavskému hradu tento rok, v roku 2018, v Jugendi. Takže máme Bratislavský hrad a urobíme si ešte krátky výhľad v roku 2018 na Bratislavu. Wow, strašná zima. Šmíka sa, takže si dávajte pozor, aby ste náhodou nespadli. Ale Bratislava je ako vždy aj dnes nádherná. Teda to budem ešte vidieť lepšie. Spred Bratislavského hradu. Ale Bratislava je úžasná. Bratislava je úžasná. A skrivendi. Tu máme takto Bratislavský hrad. Ale Bratislava je aj dnes úžasná, nádherná. To je proste mesto, na ktorom môžeme byť hrdý, si myslím. A nesmieme si toto mesto nechať vziať moslimami. Pretože to je naše. Musíme za toto mesto, nielen za toto mesto, samozrejme za celé Slovensko, aj Čechy, musíme ich brániť proti islámu. Keď so mnou súhlasíte, dajte potom do like pod video. Wow. Takže Bratislavský hrad. A tu máme ešte takto vám ukážem výhľad z dnešného večera na Bratislavu. Tam je Národná rada alebo parlament vzadu. Tu je parlament Slovenskej republiky. Tu máme takto Bratislava ako na tanieri. A dneska je nádherná. Dneska je Bratislava nádherná. Wow. Most SMP. Dobre, tak toto je dneska môj posledný výstup Bratislavskému hradu a Skjugendi. Možno sa ešte podívame dovnútra, keď to bude otvorené. Skúsime sa podívať ešte dovnútra Bratislavského hradu. Takže dneska takto. Treba ísť strašne opatrne. Veľmi opatrne, pretože sa šmíka kolože. A môže to byť nebezpečné, takže sa ešte podívame dovnútra, takto. Lásky o dendi. Ideme dovnútra Bratislavského hradu po prvýkrát na mojom Lásky o dendi YouTube kanáli. Wow. Krásne niečo. Tu mám ešte aj pekný Betlehem. Wow. Tak som uprostred Bratislavského hradu. A s kým viem ísť takto. Dneska je tu nádherne. Fakt. Nádherne. Podívame sa, čo toto je. To je Betlehem. Kráľ Ježiškom. Tu máme Betlehem s malým Ježiškom. Krásne niečo. Tu je jeden Betlehem.
Wow. Paráda. Tu máme ešte aj ovečky. Wow, tak toto je nádherné. Ja vybehla. Ja je škoda, že tu nemám nič za sebou. Slíka tu máme. Škoda, že tu... Ahoj. Ahoj. Jaj. Ten je zlatý. Ten je zlatý. Ten je zlatý. Jaj. Wow. Rukavice na jedenie. Rukavice na jedenie. Rukavice na jedenie. Rukavice na jedenie. Wow. Nádhera. Nádhera vlastne hneď. Príďte sa pozrieť na Bratislavský hrad. Určite to stojí za to. Takže takto uprostred Bratislavského hradu dneska večer vám želám ešte raz veselé Vianoce. Užite si ich s rodinou, s priateľmi, s známymi a vidíme sa pri ďalších videách, ktoré budú ešte lepšie. Ja som Neslanec, veľmi teším, nechajte sa prekvapiť, čo mám pre vás pripravené. Takže tak, veselé Vianoce.